Die Burg hat sich zurückgezogen, berichtete er leise. Die Entarteten finden allmählich zu sich selbst zurück. Sie entschuldigen sich bei uns und versprechen, dass sie einen neuen Hohlraum für das Schiff schaffen wollen. Som bielý, mám väžu a jazdca, super, má väžu a strelca. Materiál je teda vyrovnaný. Ja mu utočím dvomi figurami na strelca. On mi utočí dvomi figurami na jazdca. Ak by som mu toho strelca vzal jazdcom, tak tým zbavím dámu obrancu. Takže super, budem musieť vymeniť dámy. A ja nezoberiem hneď tú dámu, ale najskôr zoberiem väžu so šachom. Až potom dámu. To by mohlo ísť. Takže beriem najskôr toho strelca. Dobre, teraz beriem väžu so šachom. Dámu. To som doba bral. Mal som ešte hrať ďalej, zachrániť si väžu. Ja som sa chcel uspokojiť s jazdcom, ale tu by si pravdepodobne postavil dámu. Takže toto som mal zahrať. A teraz by už tento pešiak nebol nebezpečný. Veža by ho zastavila. Unáhlil som sa.
Woof, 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 woof.